Takže čaute, to je Basket a vítam vás z prvého videa našej série Kúzelná škôlka. Práve tu máme honičky. Áno, nazveme to honičky. Deti sa naháňajú. Detičky, nebíte sa. Detičky. To bude pokárhanie. Toto bude pokárhanie. Detičky, nebíte sa. Hej, Miško, malý Miško. Michal, potom. Michal. Ideme sa učiť na bicyklíku. A tak ale kúzelnú škôlku. Poď na bicyklíku. Poď Miško. A ty poslúchaj. A už sa nebíte. No, poď. Dobre, bicyklík. Miško, prvá jazda na bicyklíku. Snaž sa, musíš udržiavať rovnováhu, jasné? Ach jaj, toto je život. Poď. Jak nám tie deti rastú, ježiši. Áno. Miško, hlavne rovnováhu a dávaj si veľký pozor, nie že padneš, lebo chytáš ešte viac. A ticho! Áno, čo je? Prestaň, Jurko. Ježiš, ten Juraj. A ty ho s ním tiež nebí. Dobre. Čaute. Presunie. Takže sme sa presunuli sme sa na dráhu. Miško, ale necho tak rýchlo. Prvá jazda. Pomal! Miško, čo ti je stalo? Miško, dobre ti je. Čo ti dal? Ja si hovorím, že nemáš padnúť. Že možno žalujú teraz. Všetko sa ti stane. Mišaň, prežil si to. Áno. Bodaj by nie. Ježiši Mária, zakopať ťa treba. No vidíš, aký si to zase špinavý. Pomeň, už bude obedná prestávka. Pomeň, Miško, uviekaj sa nažrať.